Možno diváci, ktorí menej sledujú motocross alebo teraz len začínajú s našim priamym prenosom, sa zaujímajú, ako môže niekto povedať, že odchádza kondične, keď prakticky celý čas sedí. Tak prosím, povedz z pozície jazdca, aké je náročné, keď Si ťa ma tam pobavil celú teraz. sezónu, celé preteky trasie a ako sa musí sústrediť všetky svaly napnuté. A tak každý má doma pračku, asi nie je na prádlo, tak stačí sa do nej zavrieť, zapnúť ju dlhú predĺžovačku a ešte ju spustiť dole z kopca, nech sa kotúla a tak potom zažijú, že čo to je motocross. V podstate my motocrossári, čo sa týka celkovej únavy tela, vidíš, že to si non-stop zatknutý. Keď sme sa bavili o tej tepovej frekvencie, tak tí jazdci idú v anaerobnej činnosti. Hej, srdca v podstate frekvenciu majú maximálnu tepovku a idú 30 minút. Keď sa bavíme o športoch, hokej, aký je šport náročný, ten je zase výbušný, tam ale hráči hrajú za celý zápas 17 minút. A títo chlapci majú od rána niekoľko tréningových jazd meraných a teraz sa bavíme o rozjazde. 30 minút bola prvá rozjazda, 30 minút bude minimálne druhá rozjazda. Padne rampa, zastaví. Pozrieš si, hej, ten prierez tej tepovky a proste tam ideš non-stop. Non-stop ideš v anaerobnej činnosti srdca. Hej. U nás sa používajú slangy, ako je arm pump, to je tvrdnutie rúk. Keby som ti požičal motorku, čo možno do konca sezóny to nejako vyskúšame, že by si sa odviezol, tak budeš mať predlaktia ako betonárka Holešov úplne napumpované, pretože tú motorku držíš. Si zober, my máme pérovanie, všetko, ale oni skáču 20-30 metrové skoky. Tá trať je extrémne rozbitá, tak zober, máme Libertu, pusti sa dole z kopca rozbitého a uvidíš, čo to je ten motocross. To pérovanie niečo poberie, ale to telo ide v celkovom napnutí, proste je to brutálny crossfitový tréning. Teraz to je novinka, ten crossfit, tak aspoň, aby som to približil tým ľuďom. Sú brutálne zdatní atleti, motocrossári, hej. Je to jeden z najnáročnejších športov na svete, čo sa týka fyzickej záťaže a dĺžky tej jazdy, ktorú robíš.